Paprikáš, dobre. Takže hello everybody. Zase kostým sa pozrel. Čo do ryti? A hľadám svoju bolu. Kde mám bolu? Tam je bola, není tam bola. Kde mám bolu? Bola je lopta, keby ste vedeli. A tak, presne tak. Áno, tak. A paprikáš nebeha. Fuj, on sa dosť, len teče zo neho. Tak, že tak. Dneska nebude nejaké video, kde budeme skákať. Alebo kakať. Foxy, čo? Kde mám loptu? Bol. Žmaria. Foxy, ty si taký čúfaz, až to bolí. Tam, práve koľko do lopty. Takže, už lopta letí! A tyčka. Možno ste to nevideli. Takže, sponzorom programu je Paprikáš.